Takže čau, to je Grulka 1, 2, 3, 1, 2 a dneska si ideme nahrať Into the Night. Ešte som to nehral, to znamená, idem si to prvýkrát spustiť a to aj skipnem, nechce sa mi to kúkať. Tak. Takže už tu mám kúpené veci. A to je jedno, ideme. Poďme. Tak. Chcel by som sa dostať k novému autu. To je tak moja úloha v tomto videu. Alebo sa dostať aspoň na tú benzínku. Super, došli sme. Keď budem mať čas, tak urobím vlog, ako som vonka a zbieram pšenicu. Keď dáme 2 lajky, tak pôjdem von. No nič. Poďme, tu dáme. Tak, no nič, čo teraz? Kúpime fúkar. Boost, tak. Ešte raz. Dobre. Ešte raz zas. Teraz už pôjdem normálne. Tak. Joj. Tak, okej. Skok. Bum. Dobrý. Bum. Dáme to. Hej. Okej. Tak, teraz kúpime lepšie kolesá. Tak, môžeme ísť zas. To bolo blízko. No, máme tu deň 8. Tak, deň 8. Tak, teraz máme vpredu. Tak, sekáme ich poriadne. Tak. Dobre. Poď, zaber. Nie, to jak som dal. Nie. Škoda.
Tak, vylepšíme motor. To je armor. Je tu deň 9. A dneska tu dáme. Poď. Teraz pridáme. Bum, letíme, bum. Teraz ešte pridáme. Letíme, bam. To by sme mohli dať, okej. Toto poď. Dobrá. Tak, áno. Jo, konečne, tak. Poď. Aj. Tak, a letíme dole. Tu ešte sme neboli, ale tu sme sa sekli. No. Tak čo teraz? Palivo. To je všetko. Deň 10. Okej, deň 10. Škoda. A teraz to neotočím. Super. Som to ešte viac dokázal. Tak nič. Tak pre dnes by to bolo asi všetko. A zatiaľ sme len sem a musíme sa dostať sem do toho kríža. Nič, na dnes by to bolo všetko. Ak chcete ďalšie videá, dajte 2 lajky a čau!